Tak k tomuto hovorím sladká pomsta. A tak ste sa nevdojak stali priamými svedkami dolapenia obávaných dlhoprstí. Tešíme sa na stretnutie s vami pri večerných správach. Som rád, že ste ma s tými dlhoprstými neklamali. Chcem sa vám ospravedlniť. To je v poriadku, strýko, drž groš. Nie, zaslúžite si odmenu. Už viem akú. Presťahujem vás povaliť do garáže. Videl som to v televízii, bolo to fantastické. Ešte žiadny sviš nezískal za taký krátky čas toľko čestných medailí. Za odvahu, za priateľstvo, za dolapenie zločincov. Akú akciu plánujete v najbližšej budúcnosti? Čo keby sme išli hľadať ten poklad, strýko, drž groš? To by sme mohli. Môže to byť celkom dobrý obchod. Ruku na to. Haha, strýko, drž groš! A že vraj nemám rodinu? Tak ľahko nedostaneš drž groš. To teda nie.